Pozor na túto chybu pri používaní peelingu v lete. Ženy často prestávajú používať peeling v lete, ale pozor, je veľmi dôležité ho používať, avšak vyvarujte sa tejto chyby. Totižto v lete o mnoho viacej času trávime vonku a tým pádom nachytáme na pleť o mnoho viac prachu. Používame častejšie SPF faktor ako v zime a naviac sa o mnoho viac potíme. Pokiaľ peeling v lete nebudeme používať, naša pleť sa rýchlejšie upchá, zostane šupinatá a taká celá akoby mdlá. Často sa stáva práve po lete, že tá pleť je celá taká povednutá a my sme nespokojné s našim výzorom. Ak použijete správne peeling, nespôsobí vám pigmentové fľaky, práve naopak, vaša pleť bude žiariť. Stačí sa vyvarovať tej chybe, že by sme ho používali príliš často. V lete naozaj stačí používať peeling iba raz za týždeň a ideálne 48 hodín pred pobytom na slnku. Ja to riešim tak, že vždy si nasledujem počasie a pokiaľ nasledujúce 2 dni hlásia zamračené pod mrakom alebo viem, že budem v práci celé 2 dni, tak použijem večer peeling a moja pleť stále žiari a je taká akoby vyplnená. Pokiaľ vás zaujíma téma peelingov, napíš do komentáru chcem a ja ti pošlem link, kde nájdeš podrobné videá.